ja spustím už aj nahrávanie, keďže budú stále aj záznamy zo všetkých webinárov. Tak veľmi pekne chcem všetkých privítať, čiže príjemný večer prajem každému. Verím, že ešte nás to bude časom viac, ale je 8 hodín, takže začneme presne. Dnes sa budeme baviť celý čas o doprave, konkrétne o projekte Skyway Capital. Verím, že tu bude viacero aj nových tvári, čiže potom na konci bude priestor pre otázky a čokoľvek vás bude zaujímať, tak vás poprosím potom až na koniec. Čiže prejdeme hneď k veci. Prečo doprava? Určite žijeme vo svete technologického pokroku. Ten svet technológií sa neskutočne rýchlym tempom vyvíja. Zasiahlo to už takmer všetky oblasti, ale práve v tej doprave sa najmenej toho udialo za posledné roky a obdobia. Najväčší taký vynález bol, keď začali lietať lietadla, ale odtedy sa nič rapidne nestalo vo svete. Momentálne sa začínajú riešiť trebárs aj elektromobily a bezpilotné autá. Čiže určite to pomôže vo veľa veciach, ale neodstraní sa ten hlavný problém, a to je ten, že skoro všetka doprava sa realizuje po zemi. Na viacerých miestach sa križujú rôzne tie dopravné technológie a systémy a práve na takýchto miestach dochádza k najviac nehodám. Taktiež stále je väčší problém s dopravnými zapchami, to sa týka hlavne automobilov, autobusy a podobne. Čiže už vznikla potreba niečo rapidne zmeniť v tej doprave, lebo pomaličky, ale isto začína kolabovať. Vidíme to už dokonca aj my na Slovensku. Treba v takej Bratislave majú bežne zapchy na dennom poriadku, či už polhodinové, alebo aj hodinové. A ešte keď do toho zasiahne počasie, napríklad taká snehová kalamita, tak samozrejme, že situácia sa zhoršuje. Taktiež je stále väčší problém aj s parkovaním. Zažívajú to už aj menšie mesta na Slovensku. A stále sme, dá sa povedať, len na Slovensku, ale vo svete sú na tom oblasti, kde sú oveľa horšie. Trebárs taký azijský svet, India a podobne, tak aj ja som len pred chvíľou sa vrátil z jednej zaujímavej prednášky práve o Indii, kde tam bol jeden mladý chalan na nejaké 3 týždne a ukazoval nám aj, ako funguje doprava práve v tej Indii. Tak či už sú tie vlaky, verím, že viacerí z vás ste videli rôzne videá, že bežne tam cestujú na streche na vlakoch a trčia z rôznych strán, tá bezpečnosť je tam minimálna. Takže hovorím, že my na tom Slovensku ešte máme celkom dobré tú dopravu, aj keď tiež už sú stále väčšie problémy, ale vo svete je tá situácia mnohokrát horšia. Napríklad aj také miliónové mesta, ako sú Mexico City a podobne, tak tam tie dopravné zapchy sú niekedy šialené. Čo sa týka práve napríklad aj toho Slovenska, tak nedávno sme mali voľby a skoro všetci kandidáti chceli riešiť dopravu, tak ja som sám zvedavý, čo sa zmení na Slovensku práve aj v tejto oblasti, pretože doprava úzko súvisí aj s ďalšími odvetviami a ak by lepšie fungovala doprava a komunikácia dopravná medzi regiónmi, tak všetko by fungovalo lepšie. Ako môžete vidieť na tomto obrázku, tak tým, že ako som spomínal, že všetko funguje po zemi, tak jediný priestor, ktorý nám zostal na využitie, je práve tá druhá úroveň, tak ako to môžete vidieť na tomto snímku, čiže Rusi prišli s novým dopravným systémom, ktorý práve bude riešiť tieto dopravné problémy a tým, že sa posunieme na tú druhú úroveň, kde momentálne nefunguje takmer žiadna doprava,
tak vyhneme sa zápcham, bude to veľmi rýchla, spoľahlivá a bezpečná doprava. Tento projekt je medzinárodný a už ho podporujú ľudia z vyše 200 krajín, čiže nebavíme sa o niečom, čo ešte je málo známe, ale stále má táto technológia väčšiu a väčšiu podporu a takisto vzrastá záujem zo všetkých strán. Za každým dobrým projektom musí byť jasný nejaký tvorca alebo zakladateľ, kto to celé vymyslel. Tu je to pán Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, vynálezca a hlavný konštruktor strunovej technológie, na čom je to postavené. Dá sa povedať o ňom, že on je genius vo svojom odbore. Ja som mal tú čest sa s ním aj osobne stretnúť. Bude k tomu ešte jedna fotka. Tak práve aj to osobné stretnutie si veľmi cením, lebo stretol som sa aj s inými projektami počas môjho života, kde hoci kedy človek ani nevedel zistiť, kto za tým projektom stojí, a potom samozrejme, že je tam priestor pre rôzne špekulácie a podobne. Čo sa týka pána Junického, tak je držiteľom viacero patentov a vynálezov. Takisto dostal veľa významných ocenení a publikácií. Nebudem ho nejak dopodrobne rozoberať. Kto má záujem viac si o ňom pozrieť, tak odporúčam jeho osobnú stránku, hneď vám to hodím do chatu, čiže tu nájdete informácie ešte aj z jeho začiatkov. Čo chcem vypichnúť je to, že túto technológiu on realizuje a vlastne vylepšuje už 40 rokov, čiže nie je to nejaká nová vec, ale až teraz je to v takej podobe, že sa to môže konečne začať reálne realizovať a tie dráhy sa budú stavať v jednotlivých krajinách už od tohto roku. Čiže za tých 40 rokov si to prešlo, tento projekt, aj veľa prekážkami, ale všetko sa úspešne zvládlo, no a teraz už sme v tej finálnej fáze, čiže teraz už príde ten hlavný čas, na ktorý všetci čakajú. Poďme ďalej. Tu je na tomto snímku vysvetľovaná práve tá strunová technológia, ktorú vymyslel pán Junický. Ako môžete vidieť na tom obrázku, tak vo vnútri sú oceľové lana pre PT struny. Celé je to zaliaté betónom. Vďaka tomu betónu to zaručuje, že nedochádza k rozťažnosti tej koľajnici. Tá koľajnica, vlastne, respektíve ten dopravný systém, bude fungovať za každého počasia, dokonca od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov. Taktiež to odolá aj nejakej snehovej vichrici alebo kalamite, alebo nehrozí tomu nejaká poľadovica. Odolá to aj narazu vzdornému vetru do nejakých 250 km za hodinu, dokonca aj vlne tsunami o výške 20 metrov, alebo aj zemetraseniu až do 9. Richterovej stupnice. Čiže nehrozí tomu žiadne počasie, v podstate prevádzka môže byť za každého počasia, a nie je iný dopravný systém, ktorý by vedel spĺňať všetky tieto nástrahy počasia, ktoré som spomínal. Čo sa týka práve tým, že tie struny sú predpäté, tak vďaka tomu zase je tam oveľa väčšia nosnosť celej tej konštrukcie. Čiže tá konštrukcia je celkom ľahká a veľmi odolná, preto je aj veľmi rýchla, jednoduchá a hlavne lacná výstavba, takže v tomto sa to tiež nedá porovnať napríklad s nejakými železobetónovými železničnými mostami, viaduktami a podobne.
taktiež tá kolejnica sa ako by som to teda, táto kolejnica sa vyznačuje aj tým, že je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti. Napríklad pri tej vysokorýchlostnej doprave, ktorá sa bude realizovať, bude rýchlosť až 500 km za hodinu, čo momentálne nedosahujú ani tie najrýchlejšie rýchlovlaky, ktoré sa používajú v Japonsku a v ďalších azijských krajinách. Taktiež veľmi významné je to, že tá bezpečnosť tu bude na maximálnej možnej úrovni. Bude to zabezpečené aj týmto bočným koliaskom, ako to môžete vidieť na tomto snímku. Čiže bude tam systém proti vykoľajeniu. Tieto dopravné prostriedky sa nebudú dať vykoľajiť ako napríklad klasické vlaky. Dokonca tam budú aj rôzne systémy a rôzne prvky proti teroristickým útokom. Bohužiaľ, aj teraz už je to stále častejší prípad, tie teroristické útoky, a taktiež v tomto systéme dopravnom budú všetky najnovšie technológie cez rôzne senzory, radary, Wi-Fi a rôzne kamerové systémy a podobne. Čo sa týka pohonu, tak ten pohon tiež vymyslel pán Junický. Jedná sa o motokoleso, tu je jeho prierez, v skutočnosti to bude vyzerať takto, kde ten pohon vlastne bude fungovať podobne ako dynamo, to znamená, že keď sa to dá do pohybu, tak si to samo bude vyrábať elektrickú energiu na ten pohon. Čo sa týka toho pohonu, tak dokonca sa na tú konštrukciu budú inštalovať aj solárne panely a veterné turbínky, a tým pádom sa bude podporovať výroba tej elektrickej energie a bude stačiť len 20% na tú prevádzku a 80% sa bude môcť aj uchovať z tejto energie. Napríklad aj tie unibusy budú mať vlastné akumulátory, kde sa bude uchovávať tá energia, alebo dokonca sa to bude dať napojiť aj na elektrickú sieť a táto vyrobená elektrina sa bude využívať iným smerom. To napríklad zaujalo veľmi Indiu, pretože oni tam majú dosť problém s tou elektrifikáciou a práve tým, že takýmto spôsobom budú vedieť vyrábať dodatočnú elektrickú energiu, tak je to pre nich veľmi zaujímavé a India je určite jedna z krajín, kde je pripravené už teraz viacero adresných projektov a je tam veľký záujem zo strany Indie realizovať túto Skyway technológiu v ich krajine. Tu už vidíme, by som povedal, ten najdôležitejší a základný snímok celého tohto projektu. Rád by som vám pustil aj k tomu video, lebo stále hovorím, že je lepšie raz vidieť ako stokrát počuť. Bohužiaľ, tento systém momentálne nám nedovolí pustiť video, preto vám do chatu hodím aspoň dva linky. Tu je jeden na veľmi zaujímavú prezentáciu. Každé video má nejaké 3-4 minútky. Odporúčam vám potom po prezentácii, kľudne si to teraz môžete dať natiahnuť v novom okne. Sú to dve videá na YouTube, kde je veľmi pekne spracovaný celý projekt s názornými ukážkami, už aj reálne dopravné prostriedky v prevádzke, takže určite každému odporúčam si tie videá potom po prezentácii pozrieť. Poďme k tomuto snímku. Čo je dôležité spomenúť je to, že momentálne neexistuje na svete žiadna firma, ktorá by komplexne riešila dopravu ako takú. Každá jedna spoločnosť, ktorá momentálne funguje v doprave, sa orientuje len na určitý segment v tej doprave, ale ani jedna nerieši komplexne dopravu. Práve túto medzeru na trhu chce zaplniť spoločnosť Skyway a oni idú riešiť komplexne dopravu cez 4 typy dopravy, a to je mestská, nákladná, vysokorýchlostná a turisticko-rekreačná. Tá bude na ďalšom snímku.
Čo sa týka tej mestskej a medzimestskej dopravy, na to sa budú používať unibusy. Rýchlosť tam bude veľmi značná, až 150 km za hodinu, a bude sa to používať len na krátke vzdialenosti do 200 km. Čo je dôležité spomenúť, je to, že môžete to vidieť na tomto maličkom obrázku, je úplne jedno, aká bude situácia na ceste, či tam budú hodinové zápchy, ale tí ľudia, ktorí budú využívať Skyway technológiu, tak sa dostanú z miesta A do miesta B veľmi rýchlo, spoľahlivo a bezpečne. Čiže nehrozí tam žiadna zrážka s nejakými inými dopravnými prostriedkami. Taktiež Skyway dopravné prostriedky nemôžu zraziť ani žiadného chodca alebo žiadne zviera, a preto tam bude nulová nehodovosť. Práve tá bezpečnosť je tu veľmi dôležitá. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak budú sa prepravovať všetky materiály a tovary, či už sú to tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, dokonca aj celé palety a kontajnery. Skyway bude riešiť aj kontajnerovú dopravu. Myslím, že práve v jednom z tých videí, čo som vám pridal do chatu, tak je aj názorná ukážka, ako bude fungovať tá kontajnerová doprava. Ja verím, že sa raz dočkáme napríklad dráhy, ktorá pôjde z Európy až do Číny, samozrejme aj opačne. A potom už možno nebudú nám tovar voziť tie obrovské lode s tými kontajnermi, kde to trvá bežne aj 2-3 mesiace, ale pôjdu tie kontajnery normálne Skyway trasou, a tým pádom to na to nebudeme čakať pár mesiacov, ale len pár dní, a tým pádom to celkovo podporí obchodovanie medzi krajinami. A to si treba uvedomiť, že ak sa spoja tieto dve hlavné odvetvia, a to je doprava a obchod, tak nikde nie sú väčšie peniaze ako v týchto dvoch odvetviach dokopy. Dokonca v každom jednom odvetví sú aj samo o sebe veľké peniaze, a práve preto má aj spoločnosť Skyway obrovský potenciál, keďže ide riešiť aj dopravu a aj podporu obchodovania medzi krajinami. Dovolím si povedať, a nie je to len môj názor, že Skyway má potenciál sa stať v priebehu najbližších 15 až 20 rokov úplne najúspešnejšou firmou na svete, a môže prebehnúť aj súčasných gigantov, ako sú spoločnosti Google, Facebook, Microsoft, Apple, Coca-Cola, McDonald's a podobne. Samozrejme, až čas ukáže, či sa tak skutočne stane, ale určite tu potenciál je veľký, no a sám som zvedavý, ako sa to celé bude vyvíjať do budúcna. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak tam rýchlosť bude až tých 500 km za hodinu, neskôr aj viac. Toto je prvá generácia, ale čo sa mne osobne páči, tak Skyway spoločnosť chce stále investovať aj do vývoja a výskumu, a do značné prostriedky, čiže tieto veci sa stále budú vylepšovať a vyvíjať aj tie ďalšie generácie, či už sú to tých dopravných prostriedkov, alebo stále sa hľadajú aj rôzne cesty, čo sa týka napríklad materiálov. Riešia sa kompozitné materiály, najnovšie nanomateriály a podobne. Čiže tu vidno, že aj keby prišla v budúcnosti nejaká konkurencia, tak Skyway bude mať vždy 2-3 kroky náskok, čiže nehrozí, aby potom stratil to vedúce postavenie na tom dopravnom trhu. Čo sa týka tej nákladnej a vysokorýchlostnej dopravy, tak budú sa realizovať na veľké vzdialenosti, až na 10 000 km, čiže sa prepoja od seba aj ďaleko vzdialené mesta a aj jednotlivé štáty, dokonca aj celé kontinenty, ako napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Čo som ešte nepovedal, je to, že
Tento systém dopravný sa bude dať postaviť dokonca aj do mora. Hlavne tam, kde nemôžu byť prístavy kvôli tomu, že je tam plitké dno, tak sa potiahne trať kľudne aj 10 km od pobrežia a bude sa tovar vykladať a nakladať priamo z lode. To tiež podporí obchodovanie medzi krajinami a momentálne takúto konkurenčnú výhodu nevie poskytnúť žiadna spoločnosť. Dokonca Skyway bude budovať svoje trasy aj na územiach, kde momentálne nefunguje žiadna doprava a to bude tiež dosť dôležité a rozhodujúce, že sa vytvoria trasy, kde momentálne nefunguje žiadna doprava. Tu už potom je ten štvrtý typ, ktorý na začiatku nebol vôbec plánovaný, a to je tá turisticko-rekreačná doprava realizovaná cez unibajky. Rýchlosť tam bude až 150 km za hodinu, s tým, že toto bol prvý dopravný prostriedok, ktorý sa začal testovať, konkrétne koncom novembra v roku 2016. No a taktiež aj unibike, aj unibus bol prvýkrát vystavený na výstave Inotrans. K tomu sa tiež o chvíľku dostaneme. Čo sa týka tejto turisticko-rekreačnej dopravy, tak bude sa realizovať napríklad v parkoch, v zoologických záhradách, na vyhliadkových miestach, na obhliadky miest, dokonca aj na chránených územiach, či už ponad rieky, ponad jazera, aj tam, kde momentálne nemôže byť žiadna iná doprava, tak práve ten Skyway sa tam bude dať postaviť. Pretože toto je jediná dopravná technológia, ktorá neznečisťuje životné prostredie a je priateľská k životnému prostrediu. Tu už je práve ten snímok, ktorý som spomínal, že aj tie unibajky, aj tie unibusy boli prvýkrát vystavené na medzinárodnej výstave Inotrans v septembri roku 2016. Toto bol veľmi významný krok pre firmu, pretože na tejto výstave sa zúčastnilo viacero dôležitých osobností z rôznych krajín a aj medzi bežnými ľuďmi vtedy vlastne vznikol väčší záujem o túto inovatívnu dopravnú technológiu. Ja som sa tam tiež osobne zúčastnil, tak sám som sa mohol presvedčiť na vlastné oči, že skutočne sa jedná o reálnu dopravu, ktorá v podstate už je skonštruovaná a v blízkej dobe sa bude realizovať postupne v jednotlivých krajinách. Ja verím, že do 10 až 15 rokov budeme mať postavené Skyway dráhy takmer vo všetkých krajinách sveta. Samozrejme je ešte veľa práce pred firmou, ale všetko je naplánované, takže teraz to stačí všetko len postupne zrealizovať. Čo sa týka Inotrancu, každému odporúčam sa ísť aj osobne pozrieť. Táto výstava sa koná raz za 2 roky, teraz bude opäť v septembri v Berlíne. Letenky sú tam celkom lacné do Berlína, čiže každý, kto bude mať záujem, tak sa môže ísť presvedčiť na vlastné oči. A čo máme informácie z firmy, tak prvýkrát by tam mal byť už vystavený aj Unilot, ktorý sa bude používať práve na tú vysokorýchlostnú dopravu. Takže na to sa aj ja teším a určite si túto udalosť nenechám ujsť. Tu je ešte zo pár snímkov práve z toho Inotransu. Tu môžete vidieť, ako sedím s kamarátom v unibajku. Sú tam dokonca aj pedále, čiže človek cestou do práce si vie zacvičiť, ako keby bol doma na rodopede. Čo ešte by som vypichol, tak je tento snímok, tento maličký obrázok, kde som v rozhovore s pánom Rodom Hookom. On je bývalý minister dopravy Austrálie a veľký nadšenec a podporovateľ tohto dopravného systému. Hlavne vďaka nemu je Austrália veľmi dobre pripravená na túto technológiu a
ja som s ním absolvoval celkom dlhý rozhovor, keďže ovládam anglicky, na rozdiel od toho, že rusky vôbec, tak práve mi vysvetľoval rôzne veci, že v niektorých veciach sa Austrália úplne odlišuje trebárs od Európy a oni tam majú aj tak zákony postavené, že bohužiaľ obyvateľia Austrálie momentálne nemôžu investovať do tohto zaujímavého projektu. To len tak na okraj. Poďme ďalej. Tu už je ďalšia významná udalosť, ktorá sa odohrala 1. júla minulého roku 2017. Bolo to konkrétne v Bielorusku, v Marine Gorke. Je to nejakých 70 km od hlavného mesta Minsk, kde bola veľká udalosť Ekofestival. Tam som sa tiež osobne bol pozrieť, pretože tam prvýkrát vlastne všetkým bola predstavená táto dopravná technológia Skyway v prevádzke. Čiže videli sme na vlastné oči pohybujúce sa unibusy, ten 14-miestný, potom Unitrack, ktorý sa bude používať na tú nákladnú dopravu a taktiež unibajky na tú turisticko-rekreačnú dopravu. Dokonca na Zemi už bol skonštruovaný aj ten dvojkabinkový unibus, ktorý vlastne už je tiež plne funkčný, ale ešte nie je zavesený na tejto dráhe. Taký maličký detail, ktorý som si všimol až tam na vlastné oči, je napríklad to, že ten 14-miestný, ktorý je zavesený na tej koľajnici, tak využíva len tú jednu koľaj, tu to môžete vidieť na tomto maličkom obrázku, ale tento dvojkabinkový, ktorý tam bol na zemi odstavený, tak tento bude zavesený na obe koľaje. Vo vnútri tam dokonca bol invalidný vozík, čiže túto dopravu budú môcť využívať aj postihnutí ľudia a všetko je prepracované do najmenších detailov. Tu je potom zopár s ním obrázkov s tými hlavnými predstaviteľmi firmy. Ja sa poznám s viacerými riaditeľmi. No a tu je ten obrázok, ktorý som už spomínal, že som sa aj osobne stretol s hlavným šéfom, keď to tak môžem povedať, a to je pán Junický. Škoda, že on nevie anglicky a ja zase neovládam rusky, čiže veľa sme si nepokecali, ako sa hovorí, ale verím, že na budúce, keď sa s ním stretnem, tak budem mať po ruke človeka, ktorý ovláda dobre rusky a určite budem mať zo pár otázok. Poďme ďalej. Tento obrázok je veľmi dôležitý, tiež tu ukazuje jednu konkurenčnú výhodu, ktorú nevie poskytnúť žiaden dopravný systém alebo nejaká dopravná technológia súčasnosti, a to je to, že každá koľajnica bude využitá z oboch strán. Ako môžete vidieť, bude použitý závesný systém, to je zo spodu, že je to na tej koľajnici zavesené, a potom návesný systém. Tu konkrétne to je napríklad tá vysokorýchlostná doprava, ale kľudne tam môže byť aj kontajnerová, čiže tá nákladná doprava. Nákladná doprava môže byť aj zo spodu, čiže bude sa to dať rôzne kombinovať a v podstate na každú koľajnicu sa dá použiť ktorýkoľvek z tých štyroch dopravných typov. Samozrejme, že bude to fungovať obojsmerne, bude tu dokonca aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy, čiže to neznamená, že keď sa ten Skyway postupne vybuduje po celom svete, že vlastne všetky ostatné dopravy zaniknú. Toto vôbec nie, nikto to nemôže tvrdiť. Skôr ide o to, aby sa tá dopravná infraštruktúra odľahčila, a tým, že bude aj takáto možnosť, tak bude postupne menej aut na cestách a tým pádom klesne aj nehodovosť a určite to celkovo pomôže celej doprave, ktorú momentálne využívame. Toto je tiež veľmi dôležitý obrázok, ktorý zaujal hlavne arabské krajiny. To sú krajiny okolo Perského zálivu, GCC, konkrétne Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar,
Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty, týchto 6 krajín. Oni tam majú dosť nehostinné podmienky, samé púšte a polopúšte, kde jednak na viacerých miestach nemôžu stavať vôbec asfaltové cesty alebo ani koľajnice, pretože majú tam tie rôzne piesočné duny, kde sa tie piesky prelievajú z jednej strany na druhu, ale práve Skyway technológiu tam budú vedieť vybudovať a postaviť, pretože dokonca nie je potrebné budovať ani samostatne inžinierske siete a všetko je priamo zabudované v tej koľajnici. Dokonca tam vo vnútri bude aj optické vlákno, čiže cez to pôjde aj internet a podobne. Takže tie najmodernejšie technológie budú využívané v tomto druhu dopravy. Ďalší zaujímavý obrázok je tento, ktorý zaujal napríklad Švajčiarov. Konkrétne Švajčiari chcú využiť túto technológiu na prepojenie lyžiarskych stredisk v Alpách. Tak ako môžete vidieť na tomto obrázku, ak si odmyslíme tú estakádu, tú koľajnicu, tak tá krajina zostane absolútne nedotknutá. Čiže bude sa to dať postaviť aj, ako to môžete vidieť tu v korite rieky alebo ponad jazero a podobne. Ako som spomínal, toto je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Toto je dosť kľúčová vec a aj kvôli tomu tento projekt získala stále väčšiu podporu, keďže rieši aj tú ekologickú stránku a už sme si dosť zničili našu planetu. A keď tu chceme niečo nechať aj tým ďalším generáciám a nielen nejakú spustošenú zem, tak práve tá ekologická stránka ide stále viac a viac do popredia. A tie ekologické projekty budú stále viacej preferované do budúcna. Už sa tak deje, našťastie, pretože fakt, že na niektorých územiach na Zemi je tá Zem už v hroznom stave. No a ja verím, že aj toto bude cesta k ozdraveniu planéty. Čiže ten ekologický efekt je tu veľmi dôležitý a podstatný. Ako som spomínal, tento projekt je prepracovaný do najmenších detailov. To dokladujú aj tieto obrázky a konkrétne, keď sa bavíme o nejakom dizajne jednotlivých staníc a prestupných miest, pretože nebudú na jedno kopyto, ale budú prispôsobené jednotlivým krajinám, konkrétne ich kultúre, ich náboženstvu. To znamená, že nebude taká istá stanica napríklad niekde v Afrike a taká istá v Ázii alebo v Európe a podobne. Čiže bude sa prihliadať na tú kultúru a náboženstvo. Čo sa týka tých výhod, viacere som vám už spomenul, ale dá sa povedať, že tie výhody sa dajú zadeliť do takých dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka sociálnych, tak tým, že to je nová vec, inovatívna, tak vzniknú nové odbory, zamestná sa x ľudí, ktorí budú buď priamo pri výstavbe, alebo potom pri prevádzke. Tým pádom sa zvýši aj príjem do štátneho rozpočtu, čiže stále viac to začínajú podporovať aj rôzni vládni predstavitelia, pretože keď sa niekde niečo stavia, tak automaticky prosperuje aj daná krajina. A to sa potom odrazí aj na zvýšení a zlepšení životnej úrovne obyvateľstva, čo je tiež veľmi dôležité. A hlavne tí ľudia získajú, dá sa povedať, to najcennejšie, čo máme, a to je ten drahocenný čas. Je to jedna z mála veličín, ktorú máme všetci rovnakú a danú, a ani tí najväčší boháči si nemôžu dokúpiť ani len hodinu denne. A ak si človek premietne, že bežne sú ľudia aj na Slovensku, ktorí dochádzajú do práce treba z hodinu a pol ráno a hodinu a pol potom naspäť z práce, čiže to sú 3 hodiny denne, a keby tento čas vedeli znížiť trebárs na polovicu, že namiesto 3 hodín by cestovali hodinu a pol alebo aj 2 hodiny,
tak stále by ušetrili minimálne hodinu, ktorú by mohli stráviť či už s rodinou, alebo na rôzne koníčky a podobne. Práve ten čas, keď človek vie ušetriť, tak takúto šancu väčšinou len tak nepríde. Ale táto doprava nám takúto šancu dá. Neviem, či sa toho dočkáme v priebehu pár rokov aj na Slovensku, pretože k nám skoro všetko príde neskôr, bohužiaľ. Taktiež zatiaľ tu nie je veľmi politická vôľa podporiť tento projekt, ale ja verím, že sa to zmení a že aj tí naši politici pochopia, že nám treba túto Skyway technológiu. Ak nebude iná cesta, tak určite sa neskôr budú spisovať aj petície, čiže potrebujeme určite podporu zo všetkých strán, aj od bežných ľudí, ktorí budú podporovať túto skvelú myšlienku. Čo sa týka tej ekológie, tak to znečistenie životného prostredia som spomínal, že tu bude takmer nulové. Najviac konkrétne znečistuje životné prostredie ten automobilový priemysel. Či už sú to rôzne exhaláty, ja neviem, opotrebované pneumatiky, posypové soli a podobne, výfukové plyny, tak toto tu vôbec nehrozí pri Skyway. Dokonca tiež veľmi dôležitý fakt je ten, že nebude to ani braniť voľnej migrácii živočíchov, čiže zvieratá tak ako budú môcť voľne sa pohybovať aj popod tie dráhy, tak ako to môžete vidieť na tomto obrázku, či keď sa tam budú pásť nejaké jelene, bizony, zebry, antilopy, samozrejme podľa toho, v akých regiónoch budú postavené tieto trasy, alebo aj vtáctvo bude môcť prelietavať ponad tieto trasy. Samozrejme, tieto dráhy budú v rôznej výške, čiže bude to záležať od reliefu krajiny. Niekde to bude len 5 metrov nad zemou, niekde aj 50 metrov. No a tým pádom, hovorím, nijako to nebude obmedzovať tie zvieratá. Naopak, napríklad pri výstavbe diaľnic automaticky tie zvieratá, ktoré mali tam cestičky, tak musia zmeniť revír, pretože keď už je postavená diaľnica, tak tam ať už nemôžu chodiť. Toľko k tej ekológii. Teraz sa dostávame tiež k tej dôležitej stránke, ktorú som už načrtol, a to je bezpečnosť. Cez rôzne ukazovatele bolo dokázané, že táto technológia bude až 10 000-krát bezpečnejšia ako napríklad automobilová doprava. Možno viacerí z vás sa budú zamýšľať nad týmito číslami, že odkiaľ sa nabrali, tak aspoň trošku skúsim priblížiť. Už len tým, že vlastne pôjdeme na tú druhú úroveň, kde momentálne nefunguje žiadna iná doprava a kde nehrozí ani žiadna zrážka s nejakým iným dopravným prostriedkom, keďže všetky chodia po zemi alebo lietadla sú veľmi vysoko, tak už len tým, že budeme na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Ďalej je tam ten špeciálny systém proti vykoľajeniu, ktorý zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. No a na základe toho vlastne už sa dostávame k tým číslam, keďže táto doprava bude úplne najbezpečnejšia zo všetkých dopravných systémov a technológií, ktoré momentálne využívame na tejto zemeguli. Čo sa týka tých nepríjemných štatistík, tak na cestách ročne zomrie vyše 1,5 milióna ľudí, a to ešte nejakých vyše 10 miliónov má rôzne trvalé následky, čiže sú to veľmi nepríjemné štatistiky a práve jedným z cieľom spoločnosti Skyway je začať znižovať tieto zlé štatistiky, a ak by sa ročne neskôr podarilo zachrániť napríklad 100 000 ľudí, tak by to bolo veľmi pekné číslo, pretože ten ľudský život je fakt nenahraditeľný a to je to najcennejšie, čo máme. Čiže ja verím, že aj táto technológia pomôže neskôr k veľa zachráneným
životom, pretože ak sa celkovo odľahčí dopravná infraštruktúra, tak tie čísla zaručenie musia začať klesať. Postupne sa už dostávame k jednotlivým projektom. Tu môžete vidieť všetky výhody. Väčšinu som už aj spomínal, ale určite som ešte nepovedal, že celý ten systém bude plne automatizovaný, čiže nebude tam žiaden šofer, tým pádom nehrozí chyba ľudského faktoru, čo je najčastejší problém napríklad pri leteckých nešťastiach, ale bude to riadené satelitmi a cez počítače, takže fakt tá najnovšia technológia tu bude využitá. A taktiež veľmi dôležité je spomenúť rýchla návratnosť investícií. Jednotlivé krajiny, ktoré vlastne si zaplatia toto budovanie jednotlivých trás a systémov dopravných, tak návratnosť je prepočítaná, že bude trvať 3 až 7 rokov, samozrejme podľa typu dopravy. Najlacnejšia bude tá mestská doprava, tam by to malo byť okolo tých 3 až 3,5 roka. Najdrahšia bude tá vysokorýchlostná, tam to bude okolo tých 7 rokov. Ak to porovnáme s inými dopravnými systémami, napríklad, ja neviem, vybudovanie železnice, diaľnice, metra a ďalších doprav, tak tam je doba návratnosti 15, 20, niekedy až 30 rokov. Preto niektoré krajiny si absolútne nemôžu dovoliť vybudovať niektoré dopravné systémy, pretože jednoducho na to nemajú peniaze. A tá cena je väčšinou rozhodujúci faktor v každej ekonomike. Čiže tá cena skoro všade predáva. Čím je nižšia cena, tým skôr sa niečo predá, vybuduje a podobne. Konkrétny projekt, ktorý už je pripravený, je napríklad v Abu Dhabi, kde sa bude budovať líniové mestečko. Môžete vidieť, že momentálne tam majú len taký púštny ostrov. Celé sa to zazelená a vybuduje sa ten mestský dopravný systém, kde to bude všetko medzi sebou poprepájané aj s pevninou, čiže tí ľudia sa budú veľmi ľahko a rýchlo prepravovať z toho ostrova na pevninu. Konkrétne toto je už približený pohľad, kde jednotlivé piliere budú zároveň polifunkčné budovy, kde sa bude aj bývať, čiže bude to spojené aj s developerskými projektami a to bude ďalší príjem pre firmu. Tieto piliere od seba budú môcť byť vzdialené až 2 km, čiže celkom veľká vzdialenosť. Bude tu využitá dokonca aj gravitácia, čiže takisto tam bude úspora, čo sa týka toho pohonu. Čo sa týka stanice, tak ani tam nehrozí zrážka, pretože jednotlivé dráhy sa nebudú križovať na tej istej úrovni. To znamená, že ak človek, pasažier, bude chcieť ísť na iný smer, tak zíde alebo vyjde o poschode vyššie, nižšie a pôjde iným smerom. Bude to fungovať podobne ako napríklad stanice v metre. Čo sa týka tých projektov, tak tým, že to je ruský projekt, tak v podstate už všetky ruské mestá majú pripravené svoje adresné projekty. Konkrétne toto je pre Petrohrad, kde sa plánuje vybudovať trasa z letiska až na zastávku metra. Čiže tu tiež možno vidieť tú nadväznosť na iné dopravné systémy, či už to bude na to metro, alebo na autobusovú stanicu, na železničnú, tak bude to všetko pekne poprepájané. No, z ďalších krajín, tak tu je tá Austrália. Austráliu som už spomenul, hlavne čo sa týka pána Roda Hooka. Už bola dokonca založená aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. On dokonca vlastní aj veľkú stavebnú firmu Rod Hook & Associates a práve on sa bude aj spolupodieľať priamo pri výstavbe. Čiže pán Hook je ten najdôležitejší človek v Austrálii a na ňom bude veľa vecí záležať tým, že pôsobil v politike a dokonca je aj obľúbený
čo sa nedá veľmi povedať o veľa našich politikov, tak má veľké skúsenosti práve z tejto oblasti, či už sú to rôzne viadukty a iné projekty, ktoré realizoval ešte, keď sa pohyboval v politike. Teraz už ešte spomeniem ďalšie krajiny, pretože tých adresných projektov je momentálne už, myslím, že vyše 400 dohodnutých po celom svete. Hlavne teraz stále viac sa hovorí o Indii, Indonézii, Spojených arabských emirátoch, napríklad aj ďalšie krajiny, ako sú Filipíny, Turecko, Peru, Chile, Uruguay, Brazília. Už aj v USA je niečo dohodnuté, v Bielorusku, Kazachstan, Ukrajina. Čiže tých krajín pribúda stále viac a viac. No, čo sa týka nejakých prvých tých adresných projektov, ktoré by sa mali realizovať, tak najviac sa spomínajú tri krajiny, a to je Indonézia, India a Spojené arabské emiráty. Sám som zvedavý, nakoniec, ktorá krajina bude prvá. Zatiaľ, čo vieme, malo by sa začať reálne budovať už tento rok. Čiže určite potom o tom bude veľa informácií. Toto aj mne sa osobne veľmi páči, že spoločnosť Skyway na pravidelnej báze zverejňuje rôzne informácie aj pre širokú verejnosť. Osobne nepoznám žiaden iný projekt alebo firmu, ktorá by dávala do pléna viac informácií, ako je spoločnosť Skyway. Ak človek má čas a chuť, tak si vie o tom googliť a vie si pozrieť kopec článkov, videí, a ja sa tomuto projektu venujem už takmer 2 roky a za ten celý čas som si napozeral veľa videí, prečítal veľa článkov, či už v slovenčine, angličtine a podobne, ale aj ja sa stále dozviem niečo nové. Čiže veľmi, veľmi zaujímavá oblasť. Čo sa týka ekotechnoparku, tak tam sa práve budujú tie testovacie trate. Je to na rozlohe 36 hektárov. Ako môžete vidieť na tomto spodnom obrázku, tak momentálne sa buduje tá nákladná trasa. Stále sú aktualizované videá. Do pár týždňov, maximálne pár mesiacov bude hotová. Potom sa bude táto nákladná trasa certifikovať. V strede je vybudovaná a kompletne už dokončená mestská trasa. Tam sa už spravila aj certifikácia, čo sa týka toho mestského koľajového systému a tých dopravných prostriedkov Unibus a Unibike. Takže tam to, vlastne tá prvá fáza certifikácia je úspešne ukončená, čo je kľúčové. No a celkom na boku sa buduje vysokorýchlostná trasa, kde bude potrebné vybudovať až 22-kilometrový úsek, a ten by sa mal dobudovať v podstate niekedy koncom tohto roka, možno začiatkom toho ďalšieho. Toľko k tým trasám. No a tu môžete ešte vidieť zo pár snímkov, čo sa týka toho budovania. Momentálne je stále viac toho vybudované a práve na to dobudovanie ekotechnoparku ešte stále je potrebná značná časť finančných prostriedkov, je to okolo 150 miliónov dolárov, čo je celkom vysoká suma. K tomu financovaniu sa tiež ešte dostaneme. Čo sa týka nejakých tých dôležitých dokumentov, tak pán Junický až po 39 rokov dostal uznanie aj od vlastnej krajiny, a to Ruska, konkrétne 11. februára roku 2016. Samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo konečne tú Skyway technológiu za inovatívnu, čiže fakt niečo, čo môže zmeniť doslova dopravu ako takú. Potom v máji roku 2017 spoločnosť bola ocertifikovaná podľa medzinárodných štandardov. Dokonca už získali aj certifikát ISO 9001.
No a najdôležitejšie, čo sa udialo len zhruba 2 mesiace dozadu, tak sú práve tie certifikáty, ktoré získali za ten Unibike a Unibus. Je to na 3 roky, tieto veci sa stále vyvíjajú a vylepšujú, čiže potom prebehne ďalšia certifikácia. No a teraz sa už dostávame k tomu financovaniu, čo je tá, by som povedal, najdôležitejšia časť, pretože máme jedinečnú šancu a príležitosť sa osobne zapojiť do tohto projektu. V podstate sa rozpredávajú podiely tejto spoločnosti, čiže každý sa môže stať spolumajiteľom tejto dopravnej technológie. Spoločnosť ide cez systém crowd investing, inak povedané kolektívne alebo ľudové financovanie. Je táto možnosť ponúknutá širokej verejnosti, každý sa môže zapojiť, ak to nemá zakázané zákonmi v tej danej krajine, kde žije. Je zo pár krajín, kde to nie je dovolené, bohužiaľ, majú tak zákony postavené. My v Európe môžeme investovať do tohto projektu a teraz už prejdeme ku konkrétnym balíčkom. Ešte kto bude mať záujem si niečo prečítať o tom crowd investingu, keďže je to celkom nový spôsob financovania, tak tu pridám jeden link, týka sa to konkrétne crowd investing vo futbale, kde rakúske futbalové kluby takisto už začali využívať tento, dá sa povedať, nový a zaujímavý spôsob financovania. Čiže ideme k tým balíčkom, ktoré sa momentálne rozpredávajú. Toto sú také špecifické balíčky, kde dokonca rodičia môžu kúpiť tieto podiely svojim deťom, ktoré keď dovršia vek 18 rokov, tak sa stanú vlastníkmi daných akcií. Potom je tu balíček Inotrans, ktorý je trikrát sa investuje po tisícke. Dokopy tam dostáva investor 370 tisíc podielov. Ale poďme ďalej, aby na tých ďalších balíčkoch vám lepšie vysvetlím, že ako to presne funguje. Sú dve cesty, ako sa dá zapojiť, buď jednorázovo, alebo splátkové, sú splátkové programy. Je 5 základných splátkových programov. Toto sú prvé dva balíčky, štart a senior, kde sa platí pri tom štart balíčku $25 mesačne, pri senior $50 mesačne a potom ďalšie 3, 100, 200 a $300 mesačne. Priblížim ten $200 balíček, ktorý je najviac predávaný na Slovensku. Tak mesačne sa platí $200, dokopy je 9 splátok, s tým, že celková investícia je $1800. Čo sa týka toho, toto je zvýhodnený balíček, preto je tu aj to plusko na konci za názvom. Môžete to tu vidieť, bonus je až 18 000 podielov, ktoré sa dostávajú za to, keď je na začiatku spravená dvojitá splátka. Čiže prvý mesiac sa dá $400 a potom ďalších zvyšných 7 mesiacov sa dáva po $200. Potom dokopy ten investor získa, keď to celé doplatí, 189 tisíc tých podielov. On to môže doplatiť samozrejme aj skôr, za to už potom tam nie je žiadne zvýhodnenie. Ak splní všetky podmienky, tak celkovo bude mať diskont, koeficient alebo inak povedané zľavu vo výške 105 násobku. Čiže 105 násobne lacnejšie kúpi každý jeden podiel, ako bude jeho minimálna skutočná hodnota v budúcnosti. Poviem to trošku inač. Za každý investovaný dolár získa investor pri tomto balíčku 105 podielov, čiže to sú budúce akcie, inak povedané zálohové akcie alebo opcie na budúce akcie, startupové akcie, pretože sme stále v tej startupovej fáze.
No a myslím si, kde nominálna hodnota každej akcie je 1 dolár, skutočná hodnota 1 dolára bude vtedy, keď firma vstúpi na burzu. Je to samozrejme plánované, zatiaľ nikto nevie odhadnúť presný čas. Teraz sa aj očakáva dosť veľká kríza vo svete, čiže určite na tú burzu sa nebudú ponáhľať. Ale čo je dôležité tu povedať, že základ tu je vyplácanie tých dividend všetkým akcionárom a tam nie je podmienka, aby firma najprv musela vstúpiť na burzu. Dividendy sa budú vyplácať vtedy, keď bude spoločnosť v zisku, lebo dividendy sú vlastne podiely na zisku, ako náhle firma začne stavať a začne reálne zarábať, tak potom postupne bude vyplácať dividendy všetkým svojim akcionárom. A preto sa ponúka možnosť dostať k pasívnemu príjmu a myslím si, že je to veľmi zaujímavé, ak potom človeku bude chodiť hoci len pár tisíc alebo desiatky tisíc dolárov každý rok. Samozrejme, tá suma sa bude každým rokom zvyšovať, pretože sa postaví stále viacej dráh, bude stále viacej ľudí využívať túto dopravu, viac tovarov sa bude posielať a podobne. Verím, že som tieto balíčky vysvetlil dostatočne. Ak niekto sa niečo bude chcieť spýtať, tak o chvíľku na konci. Už sme takmer celkom v závere. Ešte približím tie ďalšie balíčky, to už iba fakt narýchlo. Sú balíčky splátkové aj pre väčších investorov, kde sú vyššie splátky mesačne 500 dolárov, 1000 dolárov, 2500 alebo 5000 dolárov. Taktiež sú potom tie jednorazové balíčky, kde sa platí napríklad jednorazovo 5 tisíc, 10 tisíc, 25 tisíc alebo 50 tisíc. Samozrejme, čím vyššia je investícia, tým vyššia je zľava, ten diskont. Je to logické. Všade je to tak, že čím väčšie peniaze sa niekde dajú, tak tým väčšia je výhoda. Teraz sa dostávame k nejakým tým garanciám a istotám. Tak odkiaľ sú tie čísla všetky? Na začiatku celé to duševné vlastníctvo, celé know-how, všetky patenty, celá tá technológia, ktorú spoločnosť vlastne vlastní a ktorú vymyslel pán Junický so svojím tímom, tak bolo ohodnotené na sumu 400,8 miliardy amerických dolárov. Na to sa vydali tie podiely, kde každý jeden podiel je 1 dolár, tá nominálna hodnota. No a ako náhle sa hoci kto zapojí do tohto projektu, tak je tam na začiatku klientská zmluva, kde je aj garantovaný fixný diskont. To znamená, že keď je zaplatená prvá splátka, tak automaticky sa už nemení ten koeficient ani pri prechode do ďalšej etapy. Tento projekt má 15 etap, momentálne sme v 10. etape, stále s prechodom do ďalšej etapy, keďže sme bližšie k realizácii toho celého projektu a aj sa znižuje celkovo riziko, tak sa znižujú tie koeficienty. Ale tí ľudia, ktorí vstúpia v 10. etape, tak už majú garantovaný ten fixný diskont a aj keď neskôr bude ten diskont nižší, tak ich sa to už týkať nebude. Čo sa týka toho, tak ako náhle je ten balík doplatený, tak investor je potom zapísaný do registra všetkých akcionárov. Samozrejme, nie je to verejný zoznam, pretože je tam zabezpečená ochrana investora a taktiež je vystavený certifikát, ktorý dokladuje práve to, že sa stal investorom. Ten certifikát spoločnosť vie odoslať aj v papierovej forme na adresu konkrétneho investora. Čo sa týka toho, momentálne už je vyše 400 tisíc investorov z vyše 200 krajín, vyše milióna ľudí je registrovaných v systéme, čiže ako som spomínal, tento projekt má stále väčšiu podporu. No a je tam samozrejme aj kúpno-predajná zmluva, čiže všetko je z právneho hľadiska tak, ako má byť. Na záver také porovnanie
s inými úspešnými spoločnosťami. Kľudne sa môžem spýtať aj všetkých, ktorí momentálne ste prítomní, že či niekto z vás je držiteľom akcií niektorej z týchto spoločností, a skôr mám na mysli, či si zakúpil dané akcie úplne v tej prvej fáze, tej startupovej, lebo teraz už keď si človek kúpi akcie Google za vyše $1,000, tak až tak veľa na tom nezíska, ale keby ich kúpil pri vzniku spoločnosti, tak to zhodnotenie tam bolo markantné. Približím jeden príklad, ktorý je veľmi vhodný za všetky, a to je spoločnosť Apple. V roku 1976 vznikla táto spoločnosť, mala troch zakladateľov, najznámejší je Steve Jobs, ktorý už bohužiaľ nie je medzi nami, ale menej známy je Ron Wayne, ktorý po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel za $800. Ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu $55 miliárd, takže asi to nebolo najsprávnejšie rozhodnutie. Ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, čiže je na každom, či túto príležitosť využije, pretože fakt takáto príležitosť väčšinou prichádza len raz za život, alebo nad tým len machne rukou. Ak vás táto ponuka zaujala, tak určite odporúčam kontaktovať ľudí, ktorí vás pozvali na tento webinár. Ak budete mať nejaké ďalšie otázky, tak viete určite to prebrať s nimi, ale teraz bude priestor aj na konci. Čiže už len narýchlo, tento projekt má podporu napríklad aj od samotného Dalaj Lámu, ktorý je celosvetovo uznávaný a rešpektovaný po celom svete, s tým, že on hlavne podporuje myšlienku budovania tých líniových mestečiek, alebo inak povedané smart cities. Konkrétne v Indii má vzniknúť 109 takýchto mestečiek a dokonca jedna z tých tratí má ísť aj popred sídlo samotného Dalaj Lámu, ktorý žije v tej Indii v exíle. Tu je ešte pohľad na tie smart cities, na tie inteligentné mestečka, kde bude prevládať zeleň, príroda a určite tam bude čistejší, zdravší a krajší život. A ako som spomínal, keď tu chceme niečo nechať pre tie ďalšie generácie, tak určite radšej takýto pohľad, ako napríklad nejakú betónovú džunglu v Manhattane v New Yorku. Toľko k tomu, tu je ešte ďalší pekný záber. Ja ďakujem za pozornosť. Teraz je priestor na vaše otázky. Ešte by som možno vypichol jeden zaujímavý príhovor od samotného pána majiteľa. To tiež odporúčam si kliknúť na ten link a potom si viete pozrieť, kde je v 3 minútach zhrnutý celý tento projekt. Ako vlastne bude prebiehať, respektíve prebieha. Čiže myslím, že je to tam veľmi pekne a výstižne povedané. Tak ja čakám teraz na otázky. Ak vás niečo zaujíma, kľudne sa pýtajte. Ak nebudú žiadne, tak vám ďakujem za pozornosť a o chvíľu sa rozlúčime. Počkám ešte chvíľku, tu dole do chatu viete čokoľvek napísať, takže kľudne sa pýtajte. Máme ešte nejakú tú minútku. No, pozerám, že otázky asi nie sú žiadne. Tak verím, že som celý projekt dobre priblížil. No a ak by predsa len boli otázky, tak určite veľa informácií si viete aj vygoogliť, ale najlepšia možnosť je spojiť sa s ľuďmi, ktorí vám o tomto projekte, o tejto doprave povedali. No a prípadne, ak budete mať otázky a budete chcieť počuť môj názor, tak tieto webináre budeme mať každú stredu o 8:00 večer, no a vždy na konci bude priestor pre otázky.
Tak lúčim sa s vami všetkými, no a teším sa na stretnutie v budúcu stredu.